Yeah, today I'm very proud about my boys because it was a very tough match, I must say. In the first half was really equal match because we want to play football, but I must say the pitch was very hard. You cannot play football, but that is the both teams cannot play football. So it was long ball, second ball match. I think we had a very big chance because Chris Vida was 100% penalty and not a yellow card for him. So that was the biggest chance, and I think Divko has a good chance in the first half. But I must say Slatter was very tough and good in the defense and always dangerous with long ball. And so, okay, it was a wonderful goal with a free kick. In the second half, in the halftime, I said we play now 3-4-3. So that Thomas Schuck, Kone and Schatka plays together, and Davis and Kostina kiss the white lines. So they are the white shoe players because we come not always to the central, and then the idea was more to the wings. And with Taivo, we have a player always deep runs. And okay, first goal with a penalty was deep run Taivo, long ball. Second goal was deep run Taivo, cross ball. And then a good goal. So I'm very proud. We are was fighting because Chris Vida, the injury, I think the sounds is in this moment not good. And we play without Short Kalmar, so it was a tough match. Compliments to Slatte. We are very happy that we won here and that we are now on the second place and go with point record for the club. Second place for the club in the playoffs. Thank you. Thank you, M. Po tomto dnešnom zápase som hrdý na svojich hráčov. Odohrali sme veľmi ťažký zápas. Prvý polčas bol vyrovnaný. Chceli sme hrať futbal, ale ihrisko to neumožňovalo. Čo platí na nás samozrejme pre oba týmy. To bolo ťažké hrať na tomto ihrisku futbal, takže to bolo viac o nakopávaných dlhých loptách a odrazených loptách. V prvom polčase sme mali dve vyložené šance. Na Vidu tam bola 100% penálta, ktorú neodpíska, nemala byť žltá karta, ale 11. Takisto Divkovič sa dostal do vyloženej šance. Zlaté Moravce veľmi dobre hrali v obrane a mali nebezpečné kontry, aj dlhé lopty. Streli krásny gól. My sme išli do druhého polčasu so zmenou rozostavenia, prešli sme na 3-4-3 s tým, že Hub, Kone a Šatka hrali vzadu vedľa seba a chceli sme, zámerom bola, aby Koštuna s Davisom hrali viac hore na kraju, viac aby sme boli v ofenzíve, alebo viac sa snažili hrať dopredu cez kraje. Preto tam bol aj Taivo, pre ktorého vyhovujú tieto nábehy za obranu, takže z toho sa zrodila aj penaltová situácia pred prvým našim gólom a takisto druhý gól. Taivo si nabehol, krásny center a veľmi pekný gól. Takže som naozaj, ešte raz opakujem, hrdý na svoje mužstvo. Dnes sme to víťazstvo vybojovali. Čo sa týka Krisa Vidu, jeho zranenie v tomto momente nevyzerá vôbec dobre. Uvidíme, čo s ním bude. A videli sme aj bez Kalmára, dnes to bolo naozaj náročné. Domáci musím zložiť kompliment, odohrali naozaj dobrý zápas. A my sme šťastní a hrdí na to, že končíme základnú časť na druhom mieste, keďže máme lepšie vzájomné zápasy so Žilinou. A vybojovali sme teda pre klub druhé miesto po základnej časti. A tak pred zápasom sme mali určite problémy so zložením stredovej formácie, pretože sa nám vykartovali aj Richtarek, aj Lupták, čo sa v podstate potvrdilo. To, čo sme boli minulé dva zápasy dominantnejší so supermi v ziskoch lopty v strede pola a v podstate tým pádom sme boli aj nebezpeční smerom dopredu. To sa nám v tomto zápase nedarilo. Prehrávali sme druhé lopty. Tie odrazené lopty prakticky všetky mal super. Nedostali sme sa do nejakých protiútokov. Ale cez to všetko vyhrávali sme 1-0, keď super mal v prvom polčase iba jednu takú tú vážnejšiu šancu, ktorú chytil dobrý brankár. Cez polčas sme si hovorili, že treba ustať ten prvý tlak, ktorý super bude mať. Určite to sa nám podarilo tých prvých 8-9 minút sme prakticky nepustili ich do nejakej šance. Bohužiaľ potom tou penaltou sme postavili supera na nohy a v podstate už sa nám nepodarilo nejakým spôsobom vážnejšie ohroziť tú bránu. Dostali sme ešte druhý gól a super doviedol ten zápas do víťazného konca taktickou hrou.
ktorá slávila v podstate úspech. Hovorím, veľký problém pre nás bol tie vynútené zmeny, ktoré sme mali, pretože tam tá, v podstate tá naša hra sa narušila a neboli sme prakticky nebezpeční nejak dlhodobejšie alebo viac menej bolo to na individuálnych akciách, ktoré sa nám nedarili tak dotiahnuť do konca ako v predchádzajúcich dvoch zápasoch. Hovorím, tam prakticky my sme si dali dva vlastné góly, pretože tam brankár, si myslím, že už nemuseli ísť do tej lopty, takisto rozhodca a posúdenie. Lopta bola už mimo ihriska, keď odpískal tú penaltu, ale jednoducho rozhodol sa tak a pred druhým gólom my môžeme ísť do breaku dvaja na jedného, alebo traja na dvoch, alebo ako tam bolo. Švec nespracuje loptu a hneď z následného autu otočená lopta cez druhú stranu, center, gól, takže hovorím, tieto veci bohužiaľ sú pramenia veľakrát aj z neskúsenosti, ale nás to stojí v tomto čase a v tomto období dôležité body a musíme ísť ďalej. Začína nám o týždeň, začína tá preliňacia časť, ktorá je už pôjde o všetko, ale mohli sme vstupovať do nej trošku v lepšom postavení. Ďakujeme. Poprosím otázky na pauze. Musíte sa spýtať, domáca zahra. Po poslednom víte sa ešte za rozhodcami spolu. Bol tam asi Ďubo, alebo kto ešte z vašich chlapcov. A teraz ťažovali ste sa, alebo týdete krivdu, alebo ako to je? No, pýtal som sa ho na tú situáciu. V podstate tá lopta bola mimo ihriska. Prečo tú jedenásku zapískal? Chcel som od neho nejaké vysvetlenie. Hneď na druhej strane, v druhom polčase sa stavu 2-1 ruku, ktorá bola v 16-ke. Neodpískal, takže chcel som vedieť nejaký jeho postoj k tomu. To je všetko. A dozvedeli ste sa? Nie. Prosím, ďalšie otázky? I got a question from both coaches. The first period of the season is over. How would you describe it, this part of the season? I think we have 44 points now. Before. I think we won 8 matches in the last minute. We play a very good style, I think. So we have also in the 22 matches we have a little bit a benchmark about gegenpressing, pressing first line. We sell for 2.5 a wonderful striker to the Scottish Premier League. So we change the style, we change the players. So in this moment we are second. Okay, Slovan is too far away, I must say, and they win every match. So, but our big aim is to be the vice champion in this country, and I must say I'm very proud about the boys because it's a really young team, it's an international team, and for me personally was it interesting 9 months. Robím? Jasne. Dobre, takže otázka bola, že máme za sebou základnú časť sezóny, ako ju tréner hodnotí. Máme po 22. kole máme 44 bodov, vyhrali sme 8 zápasov gólmi z posledných minút, hráme dobrý, naša hra má dobrú fazónu, hráme zaujímavý štýl futbalu. Snažili sme sa o ten gegenpressing, medzi tým sme aj počas sezóny, teda v zimnej prestávke, predali hráča za 2,5 milióna eur do škótskej prvej ligy, po čom sme teda zmenili štýl, menili sme hráčov v mústve. Skončili sme tu základnú časť na druhom mieste, Slovan je ďaleko pred nami, vyhráva zápasy, takže je to už pase, ale naháňať ho, ale náš veľký cieľ je byť vicemajstrom Slovenska. Som veľmi hrdý na svoj tým, máme veľmi mladé mužstvo, medzinárodné mužstvo a práca s nimi bola, a tých 9 mesiacov, čo som tu, bola tá práca s tými hráčmi pre mňa veľmi zaujímavá. Tak ja môžem hodnotiť iba to obdobie, ktoré som tu, čiže tieto prvé 4 zápasy, ktoré sme hrali v tejto odvetnej časti. To vylosovanie sme mali naozaj ťažké.
Vstupovali sme s Mankom štvorbodovým, stiahli sme ho, podarilo sa nám ho stiahnuť na jeden bod, ale momentálne stále sa nachádzame na tom zostupovom mieste, takže o nejakej spokojnosti tiež nemôže byť ani reči. Ten prvý zápas tejto jarnej časti sme prepadli. V tom Ružomberku prehrali sme 4-0, ale tieto posledné tri zápasy, ktoré sme hrali, myslím, že boli dobré. Jeden sme vyhrali, dva sme prehrali o jeden gól s mužstvami, ktoré sú na druhom, treťom mieste. V podstate s rovnakým bodovým ziskom je, myslím si, že na čom stávať. Akurát problém je veľký pre nás, keď z tej ideálnej zostavy nám vypadne niektorý hráč, ktorý je tam v tom top zložení alebo v tom najlepšom zložení, ktoré máme. A s týmto sa budeme musieť vysporiadať, toto bude, myslím si, že rozhodujúce pri tých bojoch o záchranu a pri tých záverečných 10 zápasoch. Máme ďalšie otázky? Páči sa. Domáceho trénera, riešili ste otázku brankárskej jednotky. Na jeseň začal Chovan, dochytal ju potom s vyššie 14 zápasmi Krnáč. Teraz opäť mal vašu dôveru Chovan. Ide sa do nadstavby o záchranu, teda budú treba skúsenosti. Chovan ich pri tej penálte nemal, ako ste vy sám uznali. Tak rozmýšľate nad Rošadov, alebo ako? Zatiaľ som sa nad tým nezamýšľal. Ako to zhodnotenie tej situácie, z môjho pohľadu, nevidel som to, je to ten pohľad môj z hlavičky, môže byť iný ako z televízie, ale z toho, ako mi to pripadalo, myslím, že to nezhodnotil dobre. Aj keď hovorím, tam akým spôsobom sa to posúdi vždycky na rozhodcovi, ale nad týmto som sa ešte nezamýšľal. Chovaný mladý brankár v podstate podržal nás pri niektorých veciach, v prvom polčase chytil veľkú šancu DAC. Bohužiaľ, no, tí mladí hráči sa učia, len v tejto situácii a v tejto časti sezóny a v situácii, v akej sme, je pre nás dosť bolestné také výpadky a v podstate tie veci, na ktorých sa oni učia. A hovorím, na týmto som zatiaľ nerozmýšľal. Ďakujem.